náš život má byť o vzťahu. A to vzťah sú minimálne dvaja ľudia. Že to, čo zabíja, je sterilita, je to egoizmus. A k tomu nás vyzýva aj to putovanie. Aj vôbec prejsť cez bránu znamená idem ku niekomu. Že vstupujem cez bránu, ktorá pre nás možno symbolizuje kostol, že vstupujem cez bránu ako keby do kostola a do spoločenstva cirkvi. Takže putujem, lebo chcem stretnúť spoločenstvo, chcem zažiť spoločenstvo. Nechcem byť sám. Že aj hriech je samota srdca. Je to ako keby nás dáva bokom. A pozvanie a to byť tými pútnikmi nádeje je prinášať nádej všade. Aj tým, ktorí žijú sami a v tej samote, osamelosti hriechu im povedať poď. A aj tie brány samotné vraví nás tak k tomu vyzývajú. Že Ježiš Kristus v Jánovom evanjeliu 14. kapitole hovorí, ja som brána. Že máme my prechádzať skrze Krista ku bratom a to nás aj učí takému nebyť zatvrdený v sebe, otvoriť sa rozhovoru aj k tomu dialogu na odpustenie. Že to je veľmi dôležité.